Lebo tá hudba je lepšia dnuka ako ohňostroj. A čo poviete na starostu? Môže byť. Dobrý. Takže Julko, potom večerná jazda. Ďakujem. Na zdravie. Ako sa vám páčil ohňostroj? A čo poviete na starostu? Ďakujem. Páčil sa ohňostroj? Výborný. Dobre bolo. Ahojte. Ako sa ti páčilo ohňostroj, dobre? Výborný. Ako sa páčilo ohňostroj? Parádny. Starosta. Vynikajúci. Ďakujem. Ako sa páčilo ohňostroj? Výborne. Ako sa páčilo ohňostroj? Mark. Perfektne, good, paráda, paráda. To je Amerika, mokrá luka je Amerika, Amerika. A na starostu, čo povieš? Starosta? To je bingo. Chcem sa spýtať, ako sa vám páčil ohňostroj? Veľmi pekne. A čo poviete na starostu? Dobrý starosta. Ako sa vám páčil ohňostroj? Bol super. Mega brutálny,
vám. Aký bol ohňostroj? Parádny. A starostáky je dobrý, či? Parádny, keďže som bol tesne za ním, ale parádny je starosta. Ďakujem pekne. A starostovi čo odkážeš? Starostovi odkážeš, že mu prajem veľmi veľa ďalších rokov takých úspešných, ako mal teraz. Ďakujem pekne.